prestala hrať hudba, není počuť hlas. Vytriezvel aj ten, ktorý bol už pod obraz, keď uvidel henté oči a tu prdela ten pas. Chalani hovoria, o takej som sníval, každý ju už v predstavách vo svadobných dvíha a nese si ju cez prach bytu, v ktorom býva. Mení sa na koryz a tí chlapi na to zvíra. Prosím ťa, neposielaj mi tie správy a nepovím hej. Ja nejsom ten pravý, pre teba sa k sebe nehodíme. Skúdne noci sú už preteky, každý, ktorý sedel v kľude, zrazu nesedí. 90% klubu pite nesetí, ale ja to vidím, že ty nesi pre svätých. Že ty nesi tá, ktorá bude tomu verná celý život jednému, ty si tá, čo cieľ má. Rozumiem